Dnes som sa stretol opäť s tým, že ľudia sa sústredia na úplné zbytočnosti, ktoré absolútne nemajú vplyv na to, ako sa budú v každodennom živote cítiť, jednoducho ako sa budú mať celkovo v každodennom živote. Narážam na to, o čom asi každý vieme, teda je to konflikt na Blízkom východe, Irán, Izrael, Amerika a tak ďalej. Ľudia, bežní ľudia, ktorí sú buď malí živnostníci alebo zamestnanci a tak ďalej, tí sa s tým zaoberajú najviac a na nich to má reálne najmenší vplyv. Nič s tým nespravia, absolútne s tým nič nespravia, aj tak tomu venujú kľudne 6-7 hodín svojho času z dňa, že sa tým zamýšľajú, stresujú sa. Ježiš, čo teraz bude takto, čo teraz bude takto. Namiesto toho, aby v tom buď videli príležitosť, alebo sa snažili nejako z tej situácie vyťažiť. Pretože ja nevidím zmysel v tom, že ja sa tu teraz budem rozčulovať, Ježiš, aké je to vo svete zlé, tam je vojna. Jasné, ja nezľahčujem absolútne tento vojnový konflikt, ani nič podobné, je to strašné a som za to, aby bol mier a skončilo sa to takisto ako vojna na Ukrajine, pretože to je absolútny nonsens. Každopádne narážam len na to, že ľudia zbytočne venujú energiu tomu, na čo nemajú vplyv a čo reálne nevedia ovplyvniť, pretože a čo im teraz pomôže? Čo im teraz pomôže, že oni sa tu budú rozčulovať nad tým? A potom sedia 4-5 hodín pred televízorom, pozerajú politické debaty za 5-12, Král na ťahu a neviem aké podobné sračky, keď namiesto toho, aby sa sústredili a snažili sa zlepšiť svoj život v danej chvíli a hľadali tie príležitosti, pretože každá doba prináša príležitosti, len ich treba vidieť včas a chopiť sa ich. Je to len čisto o tom, to rozdeľuje podľa mňa úspešných ľudí a neúspešných ľudí, pričom neúspešní sa buď boja, alebo sa zaoberajú nejakými zbytočnosťami a tak ďalej. Proste nonsens dokola, ten istý bullshit. Ľudia riešia totálne sračky len skrz to, že chcú byť pekní, potom sa boja prejaviť svoje názory politické a tak ďalej. To je za mňa dôležité, takisto keď sa bavíme už o tomto, pretože to, že má niekto nejaký politický názor je OK. Ale dôležité je, či si ho dokáže aj zastať a prejaviť pred ostatnými. Hej, či není len ovečka a nebude len sledovať to, ako sa správa dav. Hej, že povedia im toto, tak ja budem len poslušná ovečka a budem sa bať výsť davu. To je totálne zlé, ľudia žijú v neustálom strachu. Otvoríte dneska Instagram, Twitter, hocičo, možno okrem LinkedInu, je non-stop všade na internete rozšírený strach, v médiách ani nehovorím, denník N, Refresher, sračky, hej, Markíza, sračky, Jojka, sračky. Totálne len, aby držali ľudí v strachu. Aby sa báli chcieť od života viac. O to im ide týmto médiám, držať ľudí takto v hrsti v strachu, čo im povedia, to uveria. Hej, kľudne zdieľali, bolo milión videí, že narazil dron do Burj Khalify a neviem čo, v prvý deň toho konfliktu. Absolútne nič také sa nestalo, hej, dokonca mám tam známeho, ktorý bol v Dubaji aj v tomto období toho eskalovania, respektíve začatia toho konfliktu a hovoril jasné, je tam prítomná tá vojna, sú počuť výbuchy, neviem čo, ale videá, ktoré boli vytvorené AI, že do Burj Khalify narazil nejaký dron a tak ďalej, boli totálny bullshit a ešte mi príde maximálne nevhodné, aby to zdieľali tieto slovenské bulvárne médiá. Potom tí starší ľudia, tá staršia generácia, ktorá je na tých sociálnych sieťach, oni nevedia tak dobre rozoznať napríklad ako my ten AI content od reálneho kontentu. A tu nastáva ten zlom, že oni potom uveria tomu, že to reálne stalo a úplne im to dá strach do hlavy, začnú dávať na Dubaj, hej. To je zase klasika, tá nenávisť, že nechápem, ako sa môže niekto tešiť z toho, že môj sused tam mal byt, už ma potom byte. Totálny bullshit, preboha, ako môže byť niekto takýto neprajný, ale tak to už asi je v tomto našom národe. Teraz ja som hrdý na to, že som Slovák, ale jednoducho mentalita niektorých jednotlivcov je totálne na zamyslenie. A toto, čo sa šíri po internete, že sa ľudia tešia z toho, že tí, čo tam mali nakúpené byty, sú teraz v piči a podobné veci. To je totálny masakér ľudskej hlúposti a tak ďalej. Ale aby som sa vrátil k pointe, ktorú sa snažím vlastne objasniť v tomto videu, je to, že ľudia sa zaoberajú totálnym bullshitom, ktorý nevedia ovplyvniť. Oni sa zaoberajú aj tým dokonca, aké je vonku počasie. Dobre, čo s tým spravíš, že vonku prší dneska? Čo s tým spravíš?
takisto budeš musieť spraviť svoju robotu, budeš musieť ísť cvičiť a tak ďalej. Aký je v tom rozdiel, keď je vonku slnečno a keď prší? Jasné, ja mám tiež oveľa lepšiu energiu, keď je vonku slnko. Oveľa lepšie sa cítim, pretože mám rád teplé počasie. Ale nemá to žiadny vplyv na to, ako sa ja budem v daný deň správať. A to je ten rozdiel, že ľudia sa nechajú strašne rozpylovať a ovplyvňovať vecami, na ktoré nemajú vplyv a potom sa čudujú, že sú nešťastní v živote, spoliehajú sa na štát, furt len nadávajú, jeden konsolidačný balíček, druhý, tretí, neviem čo, a totálne riešia bullshity. Namiesto toho, aby sa sústredili na svoj život, ako vylepšiť svoj život, vymaxovať ho, tak sa sústredia na to, čo dávajú v správach, kde bol Fico na MDŽ, besede a neviem, aké podobné sračky. Jak toto môže niekoho, kto sa chce mať v živote lepšie zaujímať, to musí mať automaticky v hlave, že keď budem riešiť toto, tak asi sa v živote nebudem mať lepšie. Pretože to, že sa ja tu budem sťažovať za televízorom, niekto v politike to má úplne v piči, že nejaký XY pán Jožko Mrkvička z Bohunic sa bude sťažovať, že sa mu nepáči jeho politika, že ide ďalší konsolidačný balíček. No, jemu to je úplne jedno a takisto ten dotyčný by sa tým nemal zapodievať, pokiaľ na to nemá priamy vplyv. Takže pointa tohto videa je, že ľudia sa zaoberajú totálnymi sračkami, na ktoré nemajú vplyv a to ich drží v živote pozadu neustále, pretože žijú v strachu, ktorý je šírený médiami a tak ďalej a takto ich držia v hrsti. Úplne takto ich držia v hrsti. Ľudia nevedia, čo majú robiť. To je najhoršie. Oni nevedia ani predstaviť, že čo môžu ďalej chcieť od života. Čo im ten život dokáže ponúknuť, pretože najďalej boli v Košiciach alebo vo Viedni, maximálne možno v Budapešti a to je celé. Na dovolenku v Chorvátsku stačilo. Niektoré rodiny si naozaj nevedia predstaviť, respektíve niektorí ľudia si nevedia predstaviť, že čo im ten život dokáže ponúknuť. Sú naozaj len zavretí v tej ich robote, prídu domov, dajú si pivko, idú do krčmy, pustia si večer televízor, nechajú si od 7 do 8 nabúchať sračky do mozgu, riadia sa tým, potom si pozrú nejaký Dunaj alebo niečo a sú spokojní, idú spať a takto ďalej. Týždeň, mesiac, rok, 10-20 rokov a sú v dôchodku. A potom nadávajú, že majú malý dôchodok, pretože politici sa o to nestarajú, radšej si ukradnú a neviem, aké podobné sračky. Pričom pokiaľ by po tú dobu tých 20 rokov trošku sa zasnažili, stačilo by aj 10. Stačilo by aj 10 rokov, keby zamakali. Snažili sa mať o malinko lepšie, trošku by do toho dali viacej úsilia a nemuseli by sa držať na ten dôchodok od štátu, ktorý je aj tak výsmech a minimálny. Takže tak, ľudia riešia non-stop sračky, práve tí, ktorí by to nemali a preto majú taký život, aký majú a nič sa tam nezmení.